Neboli, začal sa rozhodujúci finálový zápas série medzi Košicami a Nitrou. Toto od modrej čiary a Janus veľa toho nevidel. Veľmi ťažká situácia pred Janusom, keďže tam bol Ferenc a Dešeno mu prešiel takisto hneď ďalšie jednoduché nahodenie. Pobežal, si trúfal na dorážku, ale Janus veľmi rýchlo prikryl puk. Dopredu však ide Havrila, ten je rovnako tak bez podpory z druhej vlny, ale ustal to a prihral do druhého sledu, odkiaľ pálil. Zblokovať. Josh Tevez ale nevyhodil puk. Ten sa dostáva na Pesoltovú hokejku. Pesoltová strela, to bol gól možno, alebo horná žrťka, toto bude na video. Rozhodca Stano naprvu rozpažil. Pokračuje sa teda ďalej Pasolt. Prihrávka cez Havrilu neprešla, Havrila však nemá hokejku. Opäť sa Jirgil. Pasolt naznačil strelu Dešejnou. Pasolt, gól! Nitra otvára skore stretnutia a vieme, čo to v tejto sérii znamená. Potom veľmi dôležitý moment, že Havrila stratil hokejku. Potom sa Lamper dostal mimo hry, tým pádom to bola taká situácia 4 proti 2 alebo 3 proti 2. Je to ešte prvá strela, sa mi zdá. Už to bol gól. Tým pádom to Takže Nitra... 2 góly dokázala Nitra streliť v priebehu tejto predsilovej hry. A potom veľmi dobrá súhra a znovu strela spoza hráča. Vidíme, že ešte Tevez tam zacláňal. Hrnka si robil perfektne svoju robotu a milimetrová strela. No, video sa teraz musí skúvať kvôli tomu, aby sa vhádzovalo správny čas, takže sa musí tá hra vrátiť do toho momentu, kedy padol ten prvý regulérny gól. Košice teraz trávia čas v útočnom pásme, svojou aktivitou sa snažia možno si vypýtať nedovolený zákrok, ale Sayer Gill na opačnej strane môže uniknúť. Dešejnou mohol dať gól, ale tesne minul Janusovú bránu. Ale Nitra si na ňo dala pozor a teraz rodiace sa prečíslenie 2-1. Liu Green s podporou Pesolta, tento vzal na seba, ale Janus sa neprekonal. Zigo dostáva hneď príležitosť aj na presilovú hru. Poloková prihrávka je vyrovnané Joona Jääskeläinen. Podľa mňa tam Nitrania urobili chybu, že pri tom vstupe Košičanov sa dvaja naviazali. Tuto vidíme, dvaja sa naviazali na Ziga, potom ten puk išiel dole. Prichádza k prečísleniu 3 proti 2. Veľmi ťažká situácia, najmä pre Mezeja, ktorý sa to tam snažil pozične držať, nevedel presne, kde má Jääskeläinena. Veľmi dobrá prihrávka od Poloka a potom Jääskeläinen, aj keď možno to netrafil úplne ideálne, ale prešlo to za Kačuka. A Joona Jääskeläinen už dokázal skorovať aj z obťažnejších pozícií. Teraz sa na opačnej strane dostáva do koncovky Čederle. Janus sa vytiahol a dokázal predviesť opäť úspešný zákrok. Green sa snaží rozbehnúť akciu, ale musí byť nahradený. Stravil tam viac ako minútu. Bubelov, krásny prienik až pred bránu, prihrávka, gól Robbie Jackson. Nitra vyhráva 2-1 a vyháňa Mária Luntera z strašnej lavice. Ďalšia využitá presilová hra. Tým, že na seba naviazal tých košických obrancov, ako teraz sa spojili a prišla pekná prihrávka na Jacksona, ktorý skoruje do odhalenej brány. Ale Parlet si musí všímať hráča, ktorý je možný to zakončiť, keď tam už dokázal aspoň tieňovať Bubelu. Josh Tevez. Tam už podľa mňa zo strany Parleta vznikla taká panika, že vidí, že môže ísť Bubela sám na bránu, tak to ide hasiť za svojho kolegu. Tí sa však už opäť dostávajú do pásma, ale čas sa im míňa, už by si to žiadalo strelu. S Gildom sa k nej neodhodlal, dorážka Mikuša, už je počasie, tento gól s najväčšou pravdepodobnosťou platiť nebude, ale bude sa prezerať na videu. Vidíme, že aj... Sledujú teraz čas na kocke, áno. Už je minúty a až teraz spadol puk do brány. Aký je teda ten čas na kocke smerodatný? A už idú aj rozhodcovia s verdiktom. A gól neuznávajú, pretože padol po čase, takže prvá tretina nám končí výsledkom 2-1 pre Nitru.
Polok. Gildon. Opäť Polok, nabité pre Petráša, ten minul. Max Gildon už mal pripravený na prach postavenie útočiaceho hráča v brankovisku a vykázanie hry do stredného pásma. Esol, Jackson. Cotton páli a k dorážke sa mal dostať Hrnka. Ešte otvorený priestor, gól, Josh Pasol využíva presilovú hru 5 proti 3 a Nitra odskakuje na rozdiel 2 gólov. Cottonovej strely, teraz to uvidíme. Vidíme Janus trošku s problémami, ale hneď, prepáčte, bol to Cotton. Cotton veľmi dobré rozhodnutie. Už tá prvá strela, vidíme Janus sa dostal až trošku von z brány a už sa nestihol vrátiť naspäť. Nitra vyhráva 3-1 a minútu a 40 sekúnd ešte bude hrať tým hostí v početnej výhode. Presta Radka Dejla začína plynúť. Polok má tam spoluhráča, toto je šanca pre Martela, gól! Košice znížil na rozdiel 1 gólu. Kašíkovi, ale Martel mal hore hlavu, má rýchle ruky a vidíme, že si s tým poradil. Ako vravíš, tu prehratý súboj pri Mantinelli z pohľadu Nitry. Polok vytiahol puk, všimol si nakorčulovaného Denika Martela cez hokejku. Mateja Baču dokázal posunúť puk a Denik Martel ukázal, že má veľmi šikovné ruky. Dôležitý okamih pre domácich oceliarov. Denik Martel strieľa gól, ktorý je prvý v dnešnom zápase, ktorý nepadá v početnej výhode, ale pre domáci tým padá v dôležitom okamihu. Gildon. Polok páli, ale netrafil puk ideálne. Ďalšie bloky pred Kašíkom. Zaire Gill ešte jedno tempo zvládne. Dešeno oddychnutý z pobytu na trestnej lavici. Gól! A poďme sa pozrieť na tú situáciu. Tam Martel úplne zbytočne prihrával cross cez celú tretinu. A tu vidíme, ako Tevez išiel do tej prihrávky. Smolný okamih pre Joša Tevesa a Jana Janusa. Nitra si navrátila dvojgólové vedenie. Košice rýchlo prenesli hru na opačnú stranu, ale Tevez to mal na backend a puk netrafil. Martel sa tlačí pred bránou. Ešte Polok, ale ani na dvakrát. Kašíka neprekonal. A to je chyba Kováča, úplne dostatok času. A teraz gól! Zigo tečuje puk pred Kašíkom. Ešte tam má Libor v sekundách z vylúčenia Braňa Mezea. Gildon šikovne tam a Zigo sklepol puk pred brankovom priestore. Ale ako vravíš, Hugo Kováč tam mal šancu poslať ten puk von z pásma, čo sa mu nepodarilo a Nitra piká. Iba 36 sekúnd ubehlo z toho 5-minútového trestu. Dlhá, predlhá, presilová hra pre domácich. Ten blok bol jasný. Ovan navial Petrášovi, ale toto zachytil Okoličany. Okoličany sa rúti na Janusa v odslavení, ale nedáva gól. Zdá sa, že tú dlhú 5-minútovú presilovú hru dokážu domáci využiť len na strelanie kontaktného gólu. Nie na vyrovnanie, pretože Bačo je späť. A Mislav Rosandič si zobral slovo. Zakončiť gólovo nedokázal. Poriadna mela pred Kašíkom, ale hra pokračuje ďalej. Josh Tevez na modrej čiare. Pred Kašíkom padol puk, ktorý sa snažia hráči zasunúť. Teraz tam Bačo a spolu s ním aj Bubela dokázali puk vytiahnuť. Marko Stacha ide dopredu. Ešte posúval Bubelovi. Bubela tam má až dvojicu hráčov, ktorý mohol nahrávať. Chcel zakončiť cez Lampera. Dobre to zachytil Krivošík a po ňom Black Parlet. Petráš, Krivošík a gól! Patrik Rogoň vyrovnáva na 4-4.
Úplne vypustili Krivošíka. Do striedačky nastúpil Rogoň a dostal ideálnu prihrávku. Vystrelil z prvej, má naozaj tvrdú strelu. A Kašikovi nie úplne ideálne sklapol betóny a prešlo mu to pomedzi nohy. Prvý gól Patrika Rogoňa v play-off prichádza v pravý čas. No tak lepšie si to načasovať naozaj nemôže. Ktorý preniká do útočného pásma, po ňom Green. Prihrávka do druhého sledujú, Marko Staka ešte volil prihrávku, pobežal, ale Jaro Janus. Ešte Sayer Gill, má tam Tešejnová, ale je tam aj Polo, ktorý puk nezískal. Prihrávka pred bránu a tu je Green, ktorý má otvorený priestor, prihrávka, nie je to gól, Tešejnov nedokázal prehodiť puk cez betóny Jara Janusa. Na to, aby sme spoznali majstra sezóny 2024-2025, nestačila riadna hracia doba, tak nás čaká predĺženie. Vidíme, že čo sa týka streleckých pokusov, sú aktívnejší domáci hokejisti. Treba povedať, že brankári sa naozaj dnes prekonávajú. A Jaro Janus napriek 4 inkasovaným gólom, rovnako ako jeho náprotivok Libor Kašík, pridali ešte ďalších x zákrokov, ktorými zabránili tomu, aby sa jedno či druhé mužstvo dokázalo utrhnúť výraznejšie. Zápas teda skončil v riadnom hradcom čase, nerozhodne 4-4 a nás čaká predĺženie. Naozaj sa stretli dve najlepšie mužstva tejto sezóny, čo deklaruje aj tento 7. zápas. Odhliadnúť od tých zbytočných faulov, ale že je to naozaj takto tesné, že musí rozhodnúť predĺženie, je naozaj, myslím, že aj perfektná reklama pre našu ligu. Netreba zabudnúť, že Miloš Bubela ostáva na presnej lavici a domáci majú minútu a 33 sekúnd výhodu presilovej hry. Hodené Buliš, začalo sa predĺženie s poradovým číslom 1. 7. finálového zápasu. Súboja medzi Košicami a Nitrou. Domáci majú k dispozícii presilovú hru. Joona Jääskeläinen posúva puk na pravú stranu. Petráš pod seba na Gildona. Späť na Poloka, opäť Max Gildon. Polok. Polokov puk tečovaný Petrášom. Preloboval Kašikovú bránu. Nitre sa nepodarilo vyhodiť. Teraz pokus číslo 2, ten už Marko Stacha zvládol. Brad Polok naprial strele, Kašik si išiel z brány a zmenšil strelecký uhol, pripísal si dôležitý zákrok. Ešte 46 sekúnd z pobytu Miloša Bubelu na trestnej lavici. Veľmi dobré rozhodnutie Janusa, ako zrýchlil hru, lebo videl, že celá nitrianská formácia odišla striedať. Košičania tam vo väčšom počte ostali na modrej čiare a potom došlo následne k Polokovej strele, kde Kašik si veľmi dobre povyšiel a tým pádom zmenšil strelecký uhol. Pripravený Denik Martel. Martel prepúšťa puk Chovanovi. Po ňom Rosandič. Opäť Michal Chovan a Mislav Rosandič. Chovan. Na opačnej strane úplne voľný Denik Martel, na ktorého prenáša hru až teraz Rosandič. Rýchla strela, Krivošík za bránou. Opäť Chovan, Martel a gól! Košice rozhodujú v finále. Denik Martel je hrdinom Košíc, ktoré berú trofej a sú víťazom sezóny 2024-2025. Predĺženie naozaj netrvalo príliš dlho. Košice dokázali pretaviť svoj presilovkový tlak na gól, ktorý zaznamenal Denik Martel.
ktorý dnes už zaznamenal svoj druhý presný zásah. Tentokrát už s puncom majstrovskej trofeje. Kovan a Rosandič. Kovanová geniálna prihrávka na Danika Martela, potom sa už Libor Kašík presunúť nedokázal. Tam bolo veľmi dôležité, že Martel si behol. Kovan ho úžasne našiel. Strela z prvej. Kašík sa tam trošku pomalšie presúval, alebo možno čakal, či nepríde ešte spätná prihrávka. Ešte to uvidíme zozadu. A Martel prepálil úplne všetko. Obrovská radosť Košickej stýlárne, navyše po priebehu, ktorý nahrával tomu, že Nitra obhájí majstrovskú trofej. Ale Košice ukázali obrovský charakter a aj s podporou domácich tribún. Som strašne rád, že mám pri sebe svoju rodinu. Tí mi veľmi pomohli, nebolo to vôbec ľahké. A čo sa týka toho zápasu dnes, niekde v kútiku duše som stále vedel, že to zvládneme, keď sme prehrávali a chalani to zvládli, takže som sa na nich strašne hrdý. Ako jeden z najskúsenejších hráčov, ja som sa to pýtal Jakuba Ferenca, ale pýtam sa to aj vás. Liga trofej na hlavu, Košice s jubilejným 10. majstrovským titulom a oslavy Metropole Východu môžu odštartovať a budú trvať veru veľmi dlho. Tak to áno. Oslavy naozaj budú intenzívne, dlhé. Gratuláciu a tikým potleskom sa pridávame my spolu s Tomášom Halasom a sme radi, že sme spolu s vami mohli sledovať tak kvalitné play-off a najmä finálovú sériu, ktorá splnila aj tie najprísnejšie kritéria. Áno, ja ďakujem za možnosť, že som sa mohol pripojiť a naozaj táto séria bola perfektná a určite sa zapíše do histórie. Sú to viacerí skúsení harcovníci ako Michal Kovan, ktorí dvíhajú trofej nad hlavu. Sú to hráči, ktorí už majú toľko skúseností a toľko radosti z trofeje, ale vždy tá posledná chutí veľmi. Áno, tak to je ako droga. Keď vyhráte raz, chcete vyhrať stále a naozaj je to taký neopísateľný pocit, ktorý zažijete len keď vyhráte. Marek Bartano symbolicky preberá trofej od Michala Kovana. Osamostatňuje sa tak na čele mužov, ktorí dokázali zvíťaziť a v našej najvyššej hokejovej súťaži osamostatnili sa. No a Berti, ten si to bude užívať plnými dúškami. No, možno do toho pôjdu aj brinzové halušky z Liptova. Tí, ktorí z vás mali možnosť tú trofej držať v rukách, vôbec nie je ľahká. Áno, to môžem potvrdiť a naozaj to skôr prekvapí veľakrát aj fanúšikov, keď majú možnosť. Ale Radek Dejl ešte má sily a nadýchol to a trhom nad hlavu dvihol trofej. Košičania!